Členovia MUPu si iba zložili veci na hoteli, niektorí stihli aj sprchu a už sa utekalo na metro. To nás malo dopraviť do známeho parku Gorkého, kde sa konal o 19. hodine moskovského času otvárací ceremoniál. Ako každý rok, i teraz to bolo veselé, príjemné a spontánne. Organizátori mali tento rok smolu. Počas celého dňa bolo v Moskve krásne teplé počasie, no len čo na pódium prišli lídri svojich tímov, za MUPu prezident Stano Galis, z obolí sa spustil mohutný lejak. Účastníci po chvíľke váhania masovo opustili plochu a utekali pod strechy. Neskôr sa ale všetci predsa len vrátili na svoje úvodné krátke povinné umelecké jazdy. Nás zastupoval Suvereno, alias reper Lukáš Lacko. Gorký park lieskal a MUPuza sa po roku opäť na ruskej pôde výdatne bavila. Šťastie neznamená ma tučné konto, není to pre mňa ani ťahať vodné bonko, je to v tomto, pri tom bonko, okamihu, cítim polo, zlečím pod oknom, a idem pozdraviť kýly a múzy, na to pár sa smiať sa po podfúzi, robí plásnosť, to teda umím, len tak bezsilne krajino búdim. A vidím, ako všetko dohromady zapadá po kapne za mňa. Nech sa mi darí, nech som šťastný, nech nemám nepriateľov, nech ma nezasiahne zlá vôľa, život mám pred sebou. Nech sa ti darí, nech si šťastný, nech nemáš nepriateľov, nech ťa nezasiahne zlá vôľa, život máš pred sebou. Neboj to miesto na zemi, ale už pozor,
pretože v sobotu o 14. tunajšieho času nás čaká prvý súper Irán. Tak verme, že po ceste na hotel popri rieke Moskva okolo Ministerstva obrany Ruskej federácie si naši povedali, že tá naša obrana z ničoho neuhne. Útočiť, ako vidíte, vieme rýchlo. Tak nech máme v súbojoch odvahu, aby náš vlak prišiel do vysnívanej stanice. Mufuza, prajeme šťastnú plavbu moskovským svetovým šampionátom.